hlavních úlohách v slovenském znění Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Petra Vajdová, Lucia Gažijová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Skrytá vášeň. Mrzí ma to, Norma, ale tento raz ti nemôžem pomôcť. Kedy budeš na mojej strane? Vždy sa zastávaš Fernanda, mňa ani nevypočuješ. Snažím sa byť nestranná. Je veľmi ťažké znášať Fernandovú žiarlivosť. Aspoň mu dohovor, aby sa správal normálne. Ale prosím ťa, ako mu mám niečo vyčítať, keď si odmietaš plniť manželské povinnosti? Rozumiem. Zabudni na to. Fajn, nič mu nehovor. Nemusíš riešiť naše osobné problémy, ale aspoň mu dohovor, aby tak veľmi nerozhadzoval peniaze. Nemôžem ukázať. Bol by schopný nás opustiť a my by sme v ňom stratili oporu. Fernando je jediný muž v tomto dome. Nie. Zabudla si na starého otca. Veď aj on je muž. Preboha, Norma. Môj otec je invalid, nemôže nás reprezentovať. Namiesto toho trúcovania by si sa mala opäť pokúsiť zblížiť s Fernandom. Riešenie je len v tvojich rukách. Prajem vám dobrú noc. Počuj, Franko, myslíš, že sa zbláznil? Áno, od Líbinej smrti sa Juan veľmi zmenil. Je to stále horšie a horšie. Za každým urobí niečo, čo by človek vôbec nečakal. Videl si, ako zareagoval? Nebolo mi všetko jedno. Myslel som si, že doňu Gabrielu zabije. A bol by to urobil, keby nebola prišla seniorina dcéra. Norma Elizondová. Konečne sme ju spoznali. Vieš, že som si ju predstavoval celkom inak? Je iná, ako sme si mysleli. Nikdy som nevidel takú krásnu ženu. Myslím si, že aj na Juana veľmi zapôsobila. Ako sa na ňu díval. Zvláštne. Naozaj si myslíte, že to vyjde, otec Epifanio? Na začiatku som mal pochybnosti doňa Gabriela. Ale potom som si povedal, že Chimenin nápad vôbec nie je zlý. Je výborný. Ak bude rodeo na úrovni, môžeme vyzbierať dosť peňazí pre chudobné deti. Pri tomto projekte sme zatiaľ nikdy nevyzbierali dosť peňazí. Teraz sa to podarí, lebo sem pozveme najbohatších ľudí z tohto regiónu. Urobili sme predbežné výpočty a výsledky vyzerajú sľubne. Samozrejme, že teraz treba najať najlepších koubojov. Áno. Kde sa to bude konať? No, tu, mama. Nahacite. Nepáči sa mi to. A prečo nie? Viete si predstaviť, koľko peňazí môžeme vyzbierať? Nebojte sa, doňa Gabriela. Ubezpečujem vás, že neoľutujete. A nakedy plánujete to predstavenie? Prestaňte pracovať, musíme sa porozprávať. Priniesli ste tie plány, čo som chcel. Hurá! Hurá! Konečne bude koniec nudy na tejto haciende. Kedy sa začína zábava? To nie je žiadna zábava, otec.
Je to dobročinná akcia. A nie je isté, či bude. Otec Epifánio tvrdí, že áno. Takže budeš súhlasiť, pretože mu v ničom nesmieš protirečiť. Á, už vidím, ako sú všade rozvešané girlandy, všade hrá muzika. Bože, konečne sa poriadne zabavíme. Ako vidíte, práca architekta je veľmi poctivá, lebo náčrt záhradného domčeka je vo vyváženom vzťahu k hlavnej stavbe. Ak dovolíte, senore Scandone, na tejto strane bude pivnica pokrytá takými istými kameňmi ako vstupné schodisko. Tu bude prístrešok naprojektovaný pre malé Porsche. Pravda, že krov budú podopierať veľké trámy a strop bude podľa dohody kazetový. Tie plány sú naozaj veľmi slušné, však. Čo ty na to, drahá? Ja sa v takých veciach nevyznám. Norma, on nám to vysvetlil a ja som to pochopil. Určite to bude pekné. Vedia, čo robia. Môžeme sa o tom rozprávať. Len vás upozorňujem, že to bude dlho trvať. Je komplikované hovoriť o celej konštrukcii. Nie, nie, to netreba. Všetko je v poriadku. Môžete pokračovať v práci. Videli ste? Tváril sa, ako by sa vyznal. Je to namyslený kreten, ktorý si myslí, že zhltol múdro sveta. Je neuveriteľné, že všetci veria tvojim výmyslom. Kam ty na to vlastne chodíš, Oskar? Ale čo to trepeš? Náhodou som si to naštudoval. Seniorová žena je veľmi pekná. Áno. Máš šťastie. Veľké šťastie. Juan zatiaľ nič nepovedal. Je to stále horšie. Vážne si o ňo robím starosti. Vieš čo, najlepšie bude, keď si to hneď vyjasníme. Už to dlhšie nevydržím. Juan. Prečo už konečne nehodíš za hlavu, čo ti chodí po rozume? Vieš, sme z toho nervózni. Máme z teba strach. Máme totiž pocit, že si schopný vykonať aj nejakú hlúposť. Ak to takto pôjde ďalej, radšej sa na haciendu nevrátime. Myslím to vážne, Juan. Vrátime sa tam. Svojím spôsobom máš pravdu. Nie, nikoho nezabijem. Budem totiž postupovať rovnako, ako to urobil Bernardo Elizondo s Líbiou. Súhlasím s tvojim nápadom, že zvediem a oklamem jeho dcéru.
určite má problémy. A kto? Kolegyňa Rosaria. Nemá chvíľku pokoja pri toľkých obdivovateľoch. Určite si vie poradiť. Nechcem pchať nos, do čoho ma nič nie je. Čo na tom? Jej osobné veci ma nezaujímajú. Ale vážne, Emilia. Neprekvapilo ťa, že sa hádala s Armandom Navarom? Mm-mm. Prečo? Kvôli tomu chlapcovi, s ktorým sa teraz stretáva. Taký fešák. Prosím ťa, veď je to iba jej kamarát. Kamarát, nekamarát, je fešák. Ach, kiež by som si ja takého našla. Je to sympatický chlapec. Vážne? Ak sa ti tak páči, prečo po ňom nejdeš? Veď Rosarii by to nevadilo. Trvám na tom, Franko. Som na rade. Ak mi nechceš porozprávať, čo je nového s tvojimi bratmi, tak aspoň dovoľ, aby som ti pomohla. Požičiam ti peniaze, aby si sa osamostatnil. Nepotrebujem peniaze. Potrebujem tvoju lásku a tú mi nechceš dať. Ja nebudem patriť žiadnemu mužovi. Prečo to nechceš pochopiť? Pre teba som ochotný nestretávať sa s bratmi. Franko, drahý, nesmieš si ubližovať kvôli mne. Pokúš sa ostať nad vecou. Mal by si si veriť. Viem. Rosaria, už ťa čakajú. Na toho hostia som celkom zabudla. Prepáč, ale už sa nedokážem zmeniť. Ešte toto. Dovidenia zajtra. A daj na seba pozor, drahý. Chcete radu? Zbytočne si robíte nádeje. Vieš, koľko je hodín? Nie je to jedno. Franko! Musíš na seba dávať pozor. Musíš veľa spať, oddychovať. Tá baba ťa ničí, vieš to? Neboj sa, odteraz už na ňu vôbec nebudem myslieť. Ak sa zaujíma o iných mužov, tak ja sa budem zaujímať o iné ženy. Hoci sa to týka Elisandovcov. Oskar. Prijímam tvoj návrh, tak ako Juan. No vidíš. Dobre, Franko. Som sa udrel. Zavolám vašich bratov alebo Evu? Nie, nie, netrápte sa. Idem dnu a pozriem sa, čo to asi je. Mám ísť s vami? Áno, áno. Ďakujem. Opatrne. Ste milá seniorita. Idem s vami. Nezavoláme lekára. To nebude nič vážne. Krátka masáž mi veľmi pomôže. Olej je v kúpeľni. Je to nutné? A čo? No, aby ste si vyzliekli nohavice. To kvôli tej masáži. Pomôžete mi, veľmi ma to bolí. Tuto. A ktorá noha? Ktorá noha? Táto. Veľmi vás to bolí? Áno. Áno, naozaj veľmi to bolí. Radšej zavolám Evu. Nie, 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 tak je to dobre. Pokračujte. Robíte to veľmi dobre. Vážne. Určite ste dobrý športovec. Vidno, že máte vyšportované nohy. Vašim krásnym rukám sa nevyrovnajú. Vaše ruky sú božské, viete to?
Tak toto by sa vašej priateľke asi nepáčilo. Nemám priateľku. Som slobodný. Presne ako moji bratia. Ani jeden nie je ženatý? Ani jeden. Čudné. Lebo všetci traja ste sympatickí. Možno... Pretože sme ešte nestretli takú krásnu ženu, ako ste vy. Jimena? To je mama. Kto? Moja mama. Mama. Bože, nesmiete výjsť von, lebo ona sa strašne naštve. Nie, kam by som chodil? Jimena! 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 Prosím, mama. Už hodnú chvíľu ťa všade hľadám. Čo si tu robila? Kontrolujem, či je všetko v poriadku. Chvíľu ich nestrážiš a prestanú upratovať izby. Zo Saritou ideme preč. Musíme niečo vybaviť. Len choď, mama. Nezaujíma nás, lebo je vydatá. Franco už dnes začal zvádzať tú slobodnú. Verím ti ani jediné slovo, Jimena. Všetko si to vymyslela. Všetko je to pravda. Nikdy som sa nedotkla muža. Predstav si to. Dokonca mi povedal, že nikdy nevidel takú krásnu ženu, ako som ja. Ach, preboha, veď ten chlap si z teba strieľa. Je to robotník, Sarita. V jeho okolí zrejme nie sú také ženy, ako sme my. Len buď veľmi opatrná, sestrička. Ak ťa s ním uvidí mama, vyhodí ich a ty schytáš takisto. O čom sa rozprávate? O frajeroch? Starý otec vie, že žiadnych nemáme. Tak si neprespíte mladosť. Jedného pekného dňa sa totiž zoudíte a budete strašne ľutovať, že ste si ju tak hlúpo premrhali. Kto ma zoberie do mojej izby? Je tu veľmi chladno a nechcem dostať zápal pľúc. Tú radosť predsa neurobím istým ľuďom, ktorí len čakajú na môj koniec. Ha. Prosíte si niečo, doňa Gabriela? Nie, ďakujeme vám. Už je neskoro. Zajtra dovybavujem záležitosti na tento týždeň. Jednou z nich je navštíviť rodinu Uribeovcov, vrátili sa zo zahraničia. Stále ťa tá rodina zaujíma však? Áno, samozrejme. Ani po toľkých rokoch si sa s tým nezmierila? Nejde to, doňa Gabriela. Veľmi sa snažím, ale nejde to. Upokoj sa, Eva. Neprídu sem. Viem, že ti to spôsobuje bolesť, tak pôjdem ja k ním. Som vám povďačná. Netráp sa kvôli minulosti, Eva. Vieš, občas si myslím, že som ťa prinútila urobiť niečo, čo si možno nemala. No nebolo to tak. Urobila som to pre tvoje i jej dobro. Chápeš to? Snažím sa, doňa Gabriela, verte mi. Eva, ja... Keď ťa vidím plakať, som nešťastná.
No viem, že som konala správne. Že to nebola chyba. Ale ak sa kvôli tomu trápiš, odpust mi. Odpust mi, prosím ťa. Nemali by sme sa vracať k tajomstvu z minulosti, o ktorom vieme len my dve. Je niečo s autom? Niečo sa mi nezdalo. Po celú noc nespal. V jednom kuse sa prehadzoval na posteli. Každú chvíľu sa bude. Neviem, čo s ním je. Súhlasil s tvojim návrhom, ale zatiaľ sa na nič nechystá. Kam ideš, Juan? Do toho vás nič. Starajte sa o seba a ja sa budem starať o seba. Vidíš? Nerozumiem. Čo tu robíte? Potrebujem hovoriť s vašou mamou. Týka sa to výdavkov. Zavoláte ju, prosím. Čo tu chcete? Nerozumiete tomu, že si sem nemôžete len tak vojsť? Senora, prišiel som za vami. Skúšate moju trpezlivosť. Máte pracovať vonku. Potrebujeme peniaze, aby sme mohli kúpiť ďalší materiál. Toto má na starosti Eva. Nie ja. Eva! Eva! Áno, senora. Venujte sa seniorovi, ale vonku. Poďte sa mnou, Juan. Prečo sa na mňa tak pozeráte? Choďte von! Odíďte! Juan, poďte prosím so mnou. Preboha, Juan, čo máte za ľubom? Čo myslíte? Neviete si ani predstaviť, akú obrovskú chuť mám vykrútiť tej žene krk. Musím sa s vami všetkými porozprávať. A je to veľmi súrne. Možno si myslíte, že som šialená, že neviem, čo robím. Ale nechcem, aby ste v tom pokračovali. Nemá to zmysel. Mali by ste odísť. Ako môžete povedať niečo také? Veď vy sama ste nás sem doviedli. Urobila som chybu. Bola som zmetená, vykoľajená. Chcela som, aby doňa Gabriela platila za utrpenie, ktoré spôsobila Líbii. Ale už som to oľutovala. Bojím sa toho. Nechcem, aby ste ublížili niekomu z tejto rodiny. Myslíte si, že s nami môžete manipulovať, ako sa vám zachce? Pochopte ma. Nerozmýšľala som. Z celej duše som doňu Gabrielu nenávidela, ale nemám právo spôsobiť ďalšiu tragédiu. Všetkým by som tým predsa ublížila. Eva, ste veľmi nervózna. Upokojte sa. Nechcem, aby ste zabili doňu Gabrielu. Nikto to neurobí. Juan, áno. Vidím, že je schopný všetkého. Dobre, počúvajte. Niečo vám poviem. Počúvajte. Je pravda, že sme sem prišli s nekalými úmyslami. No teraz sa naše plány zmenili. Hm? Odchádzate? Idete preč? Nie, nikam nejdeme. Myslím, že na to je už príliš neskoro. A vy? Vy nás nesmiete zradiť. Nesmiete sa nám obrátiť chrbtom. Už vám nepomôžem. Odíďte. Dám vám toľko peňazí, koľko len chcete. Dám vám všetky svoje úspory, ak bude treba. Urobím čokoľvek, aby som odčinila svoju chybu. Žiadnymi peniazmi nezaplatíte Libínu smrť, počujete? A už vôbec nie, keď sú vaše. Vypočujte ma, prosím. Upokojte sa, Eva. Môžete si ublížiť. Prosím vás, pochopte nás. Nechceme použiť násilie. Rozumiete? Nič také neurobíme, v poriadku. Ak nám nechcete pomôcť, dobre. Ale aspoň nás nezraďte. Aj keď budem mlčať, čo skoro vás odhalia. Zistia, že nie ste robotníci a že neviete stavať domy. Prepáčte, ale toto už nie je váš problém. Čo chcete robiť? Aké máte plány? Nič vám nepovieme, vás sa to vôbec netýka. Komunikujme len v nevyhnutných prípadoch. Inak si nás radšej nevšímajte. Eva! Čo je, Dominga? Eva, poďte už prosím, doňa Gabriela vás všade zháňa. Už idem. Začnite hneď teraz. Zabudnite na nás. Mám otázku, Eva. Prečo ste nás sem zavolali?
Bol to iba záchvat zúrivosti. Chceli ste sa pomstiť Doni Gabriele. Vaša sestra mi pripomenula niekoho veľmi blízkeho. Niekoho, koho som veľmi dlho nevidela. Ona by sa teraz určite podobala na ňu. Bol to niekto, koho som stratila kvôli Doni Gabriele. To preto som sa jej túžila pomstiť. Noci neprídeš. Začneš mi chýbať, Franko. Ja som na tom ešte horšie, Rosári. Vždy si sľúbim, že už neprídem, ale nikdy tomu neodolám. Našťastie. Necítila by som sa dobre, keby si len tak zmizol. Zahrávaš sa so mnou? Zabávaš sa na tom, čo sa mi stalo? Iste ti robí dobre, že umieram túžbou po tebe, no necítiš to isté ku mne. Franko, mýliš sa. Chcela by som byť s tebou, ale... Prečo mi konečne nepovieš, že tamten chlap je tvoj milenec? To vôbec nie je podstatné. Dnes večer ma nečakaj. Nemá to zmysel. Rosaria. Kedy sa pôjdeš konečne prezliecť? Alebo dnes nemieniš pracovať? Som rada, že si prišiel. Príď zase. Máte záujem o Rosáriu? Vyzerá to tak. Áno, vyzerá. Tak sa mi zdá, že chudobný mládenec sa nám trochu zaľúbil, ale nemá dosť peňazí na jej rozmary. Žiadnej žene neplatím za rozmary, jasné. V tom prípade strácate čas. Nepodarí sa vám ju získať. To uvidíme, senior. Som trpezlivý, počkám. Dobre, aj ja som veľmi trpezlivý. A urobím všetko preto, aby som chránil Rosárine a moje záujmy. Už rozumiem. Vy ste jej, povedzme, manažér. Chcete predísť nepríjemnej výmene názoru? Ak nechcete prísť o svoju peknú tváričku, držte sa od nej ďalej. Inak sa vám ľahko môže niečo stať. Už sa to stalo mnohým iným pred vami. Ubezpečujem vás, že nebudete výnimka. Nič pre teba neznamená! Nič! Stále ťa prenasleduj a ty mu to dovolíš! Nepohrdnem Frankovým priateľstvom, pretože tebe sa to nepáči. Akým priateľstvom? To nie je priateľstvo! Armando, Franko je dobrý chlapec. A ja ti nedovolím, aby si sa mu vyhrážal, ako keď ste zostali sami. Ja sa nevyhrážam. Upozorňujem. Zmier sa s tým, že máš chlapa, ktorý sa ťa nevzdá ani za všetky poklady sveta. Pretože ťa veľmi ľúbim, Rosária. A určite neznesiem, aby si patrila inému, rozumieš? Prepáčte mi. Vyrušujem však. Ahoj. Podľa tvojej tváre súdim, že ti večer s tou tvojou speváčkou nevyšiel. Franko. Niekedy ju nenávidím.
Áno. Konečne sme sa zmierili s ockovou smrťou a všetko sa vrátilo do normálnych koľají. No, neviem, či mi to vyjde, ale urobím všetko, čo bude v mojich silách. Jasné. Ďakujem pekne. S kým si volala? S pani Uribovou. Myslel som, že s Pedrom Duartem. Neprekvapilo by ma, keby po tebe išiel. To už ani telefón nesmiem zdvihnúť, aby si si niečo nevymyslel. Fernando, tvoja žiarlivosť ma už naozaj unavuje. Dobrý deň. Dobrý deň, mama. Volali Uribejovci. Chceli vedieť, či ich prídeme pozrieť. Určite prídeme tento týždeň. Ozvem sa im. Prepáč, počula som vás. Tiež si myslím, že to s tou žiarlivosťou preháňaš. Prepáčte, ale je to silnejšie ako ja. Prečo si namiesto toho nezamestnáš hlavu niečím produktívnym? Napríklad, ako riadiť Bernardove obchody. Tak veľmi mi dôverujete. Áno, dôverujem. Máš schopnosti, aby si zaujal akúkoľvek pozíciu, ktorú ti ponúknem. Ako myslíte? Vy viete, že aj ja vám celkom dôverujem a urobím, čo poviete. Pohovorme si. Takže ani jeden z vás nie je ženatý? Ani jeden, Don Martin. Ale určite máte celý zástup obdivovateľov. Predstavte si, že nie. Pri tej práci nemáme čas na lásku. Nie. Pozor, chlapci, pozor, neprepaste najkrajšie roky života. Takéto časy totiž netrvajú večne. Nie, veru, nie. Pracovať treba. Ale takisto treba uspokojiť svoje telesné potreby. Keď som ja bol vo vašom veku, našiel som si, veru, čas na všetko. Nechcem sa hlúpo chváliť, ale mal som vtedy 5 žien a všetky som ich dokázal obšťastniť. A vy si naozaj myslíte, že pri vašej práci sa nedá nájsť čas aj na lásku? Láska príde sama, Don Martin. Tak sa mi to páči, chlapče. Ha? Tak predsa máme priateľku. A pre jednu ženu nemôžem spávať, ale ona ma odmieta. Určite je pekná. Pekná? Nádherná. Musíš byť dosť vytrvalý, len tak ďalej. Jasné. Ak ťa bude aj naďalej odmietať, vykašli sa na ňu. Nás chlapov nemôže zničiť nejaká baba, nie. Určite nie. Ešte jednu vec som chcel povedať. Len sa pre Boha nikdy neožente s príliš peknou ženou. Prečo? Pretože do konca života budeš musieť ospevovať jej krásu, aj keď už dávno nebude krásna. Starý otec, máš priznal. Nechaj ich v pokoji pracovať. Prečo, chlapci, idem vám na nervy? Nie, vôbec nie. V tom prípade tu ešte chvíľu zostanem. Dokončíme debatu. Starý otec, nebuď zlý. Nie. Musím ťa zobrať, ešte mám prácu. Nie. Musím upratať zadnú časť haciendy. Ne. Určite tam aspoň chvíľu pobudnem. Dobre. Dovidenia, chlapci. Dovidenia. A veľa šťastia, chlapci. Ako sa má noha? Lepšie. Ako doktorka nemáte chybu. A okrem toho už vám niekto povedal, že máte mimoriadne pekné oči. Sú veľké a žiaria ako také hviezdy. Čo, vy ste básnik? Nie. Nie len vám hovorím pravdu, ale vy už určite máte veľa nápadníkov, nie? Nie, teda, áno, nápadníkov je dosť, to je pravda. Bohatý a z vplyvných rodín. Áno, sú veľmi vzdelaní. Ale pravdu povediac, nezaujímajú ma. Ak vás nezaujímajú takí ľudia, tak ja vás už vôbec nemôžem zaujať. Obyčajný robotník bez budúcnosti a možností. Tak to by som netvrdila, Franko. Nie? Vy ste totiž veľmi príťažliví. A čo je na mne príťažlivé? Povedzte mi to. Všetko. Určite viac, ako si myslíte. Y en la penumbra misterioso cada noche me deslumbras y te
te pierdes al amanecer. Jimena. Sarita. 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 Sarita, počkaj, Sarita. Však ma neprezradíš, Sarita, však nepovieš nic z toho, čo si videla. Musím, Jimena, je to moja povinnosť. Ah, Sarita, nebuď taká, si moja sestra, mala by si ma pochopiť. Nie, nechcem ťa chápať, lebo toto už zďaleka nie je nevinná hra, Jimena. Je to veľmi vážna vec. Čo môže byť také vážne na jednom bosku? Ten bosk, to je to najmenej. Ide tu o to, komu ho dáš, Jimena. Nikdy, nikdy som si nemyslela, že niečo také urobíš. Hovoríš, ako by si bola moja mama. Hovorím ako niekto, komu záleží na jeho sestre, Jimena. Uvedom si, že si slušné dievča. Nemôžeš sa vrhnúť okolo krku prvému robotníkovi, ktorý ti príde do cesty. Ani samota, ani nedostatok citu. Nič neospravedlňuje to, čo si urobila, Jimena. Takto som o tom nerozmýšľala. Poboskala som ho. Ako ďaleko si schopná zájsť bez rozmýšľania? Ha? Prekvapuješ ma, Jimena. Požehluješ to na mňa, alebo nie? Chcem to vedieť. Nie. Neurobím to. To ale neznamená, že s tebou súhlasím, Jimena. Tvoje správanie je neprípustné. Dokonca až opovrhnutia hodné. Ibaže toto si musíš uvedomiť ty sama, aby si neurobila ešte väčšiu chybu. Že vás jedna zo sestier pristihla. Ktorá? Bola to Sarita. Tá nás videla. Si ty ale somár, Franko. Všetko išlo ako po masle. A čo teraz? Všetko je stratené, ty hlupák. Padol si na hlavu, alebo čo? Jimena ju presvedčí, aby nikomu nič nepovedala. A čo ak nie? Vieš, čo bude s nami? Vyhodia nás ako prašivých psov. To nehovor. Predstav si, Juana je schopný všetkého. O tom nepochybuj. Ak nás odhalia, je schopný aj vraždiť. Len senior, vy! Poďte so mnou. Áno, señorita. Señorita, pôjdeme dnu? Dobre ma počúvajte. To, čo urobila moja sestra, je neodpustiteľné. Ale horšie je to, čo robíte vy. Ubezpečujem vás, že... Ona je nezodpovedná, nevie, čo robí. Nemôžete to zneužívať. Ak ste to mali v úmysle, zabudnite na to. Prišla som vám v tom totiž zabrániť. Predpokladám, že o tom poviete matke. Však? Viete, že nie? Chcem sa vyhnúť škandálom a zmetkom. Nechcem svoju malú sestru vystaviť peklu. A predstavte si, že ani vám nechcem ublížiť. Lebo viem, že prácu potrebujete. Som vám vďačný, señorita. Nemáte mi byť za čo vďačný. Ak sa to zopakuje, bez váhania všetko prezradím. Dobre. Urobím, čo chcete. Len jedno vám poviem. Nie som zvrhlík, ktorý zneužije situáciu. Ak som ju poboskal, nič zlé som nemal v úmysle. Aj keď som robotník, to neznamená, že sa neviem správať. Nevrhol som sa na prvú sukňu, ktorá mi prišla do cesty. Sarita! O čom sa s tým mužom rozprávaš? Hovorila som mu, aby si zobrali na starosť záhradu, mama. Treba pokosiť a vytrhať burinu. Choď sa pripraviť. O pol hodiny odchádzame. Naša práca vôbec nie je jednoduchá, drahí bratia. Je to veľmi ošemetná vec. Stačí malé podozrenie a naše plány sú fuč. To znamená, Franko, že ak sa chceš s Jimenou boskávať, musíš byť veľmi opatrný, rozumieš? Čo som urobil? Mal som ju zviesť. Ale nie pred očami ostatných, ty chytrák. Už som hovoril so Sarou, nič neprezradí, nechce škandál. Len opatrne, opatrne. Ak budete pokračovať, Sarita bude mať oči na stopkách. A čo ty, Juan? Zatiaľ si nepovedal ani slovo.
A čo ti mám povedať? Ty si zmenil naše plány. Ak nevýjdu, potom uvidíš, čo urobím. Pozri ho. Ďalší, ktorý nám nepomôže. A to ešte nevie, aké sú tvoje skutočné plány. Čo tým chceš povedať? Poznám ťa, Oskar. Viem, že netúžiš po obyčajnej pomste. Chceš oveľa viac. Chceš Elisondovcom ublížiť, lebo ideš po ich peniazoch. To je jediné, na čom ti záleží. Franko, ako sa opovažuješ? Nemusíš sa báť, braček. Sme na tom rovnako. Áno, a ja chcem mať veľa peňazí. Potrebujem ich. Inak by som nepristal na tvoju hru a bol by som ako náš milý Juan. Vždy, keď niekam ideme, je to rovnaké. Mama nás súri, nech sa pripravíme a ona je potom posledná. Počkám vás v aute. Fernando je dosť netrpezlivý. To vždy. Či má, či nemá dôvod, vždy je netrpezlivý. Nie si s ním šťastná, však Norma. Chimena, ako sa jej na to môžeš pýtať? A čo je na tom zlé? Sme sestry, mali by sme si dôverovať. Môžeme sa porozprávať aj o chúlostivej téme. Nie, o tomto sa asi nebudeme rozprávať. Odpovedz mi na jednu otázku, Norma. Keby si bola slobodná, vydala by si sa za jednoduchého muža, ktorý by nemal majetok ani postavenie? Keby som bola zalúbená a milovala by som ho, tak určite áno. Pokojne by som si ho vzala. Aj keby to bol obyčajný robotník? Mm. Aj keby to bol posledný chudák. Neviem, čo to je. Keď sa ponáhľam, nikdy nenájdem, čo potrebujem. Ten náhrdelník hľadám už dávno. Upokojte sa, doňa Gabriela, už ste hotová. Bolí ma hlava. Idem k Uribeovcom, lebo som im to slúbila. Inak by som zostala doma. Musíte tam ísť. Sú to vaši dobrí priatelia. Keby som bola na vašom mieste, tešila by som sa, že ich môžem navštíviť. Tešila by si sa, že uvidíš ju, že uvidíš Ruth. Eva, prečo si nedáš odo mňa povedať? Kvôli Ruth sa netráp, to je... Jej sa nemohlo stať nič lepšie. Pravda, že ja viem, že sa má dobre a že má všetko, čo by so mnou nemala. No tak rada by som ju videla. Hoci aj z diaľky, ale na chvíľku. Eva... Tak prečo nejdeš s nami? Doňa Gabriel. Áno, ak ťa to poteší, prečo s nami nejdeš? Nechcem, aby si bola smutná. Nie. Nie, nie. To nemôžem. Radšej už choďte, doňa Gabriel, už vás čakajú. Mama, Fernando je netrpezlivý. Ruth, kedy ťa budem môcť navštíviť bez výčitiek? Kedy to príde, Bože môj? Kedy už? Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.